Ahojte priatelia, po včerajšku ste určite uvoľnení a dneska nás čaká tlakový tréning. Poďme si predstaviť, aké cviky nás dneska čakajú. Začneme pike klikmi, pokračujeme klasickým klikom na rovnej zemi, pokračujeme klikom na vyvýšenie alebo teda na lavičke, pokračujeme bench alebo lavičkovým klikom a završíme to tricepsovou extenziou. Dneska budeme k tréningu potrebovať dve stoličky. Vytvoríme telom takú pomyselnú striežku, medzi ramenolakťom zápesti vytvárame 45 stupňový úhol a s nádychom ideme hlavou pred prsty a s výdychom sa vraciame naspäť do pôvodnej polohy. Nohy sa snažíme mať po celý čas vystreté. Pri kliku sa snažíme mať podsadenú panvu, aktívne brucho a aktívne lopatky a s nádychom ideme smerom nadol a s výdychom naspäť do začiatočnej polohy. Kliku na vyvýšenie sa snažíme mať opäť podsadenú panvu, pevné brucho a aktívne lopatky a s nádychom ideme smerom nadol a s výdychom opäť nahor. Pri bench dipe sa snažíme ísť s nádychom do 90 stupňov uhla a s výdychom opäť naspäť nahor. Snažíme sa mať nohy pred sebou vo vystretí, mať pevné a stabilné brucho a kontrolujeme celý pohyb. Pri tricepsovej extenzii sa snažíme využiť vyvýšeninu a s nádychom ideme do ohybu lakťa, kde sa snažíme dotknúť lakťom toho stola alebo vyvýšení, ktorú využívame a s výdychom sa vracajeme naspäť do vystretej polohy. Pokiaľ by ste v tomto ťažšom tlakovom tréningu nezvládali počet opakovaní, nebojte sa a dajte si nižší počet. Jedná sa o náročnejšiu variantu cvikov. Zvolte si variantu podľa popisu, aký zvládnete. A skúste sa spraviť aspoň 5 opakovaní. Nemusíte ísť 10. Taký počet, aký zvládnete.
Priatelia, opäť, ako som spomínal, jedná sa o krátke, ale na to veľmi intenzívne tréningy, takže dajte si kľudne väčšiu pauzu, ak máte priestor, kľudne na čas, lebo tie série a opakovania sú veľmi intenzívne a niekedy až náročné. Takže zvoľte tempo a opakovania, aké zvládnete. A hlavne, držte sa v technike. Priatelia, máme to. Ťažšia varianta tlakového tréningu. Verím, že to bolo veľmi intenzívne. Ako som spomínal, jedná sa o krátke a za to intenzívne tréningy. Išli sme 3 série po 10 opakovaní. Opäť čas prestávky a opakovania si kľudne zvolte tak, ako zvládnete. Naozaj sa jedná o ťažšie prvky v postupnosti, to znamená, že zvolte si kľudne menej opakovaní. Ako je si tú prestávku na prípravu 15 sekúnd, predĺžte o niečo viacej. Naozaj to náročnejšie. Ale tak verím, že ste to zvládli a vidíme sa opäť zajtra.